Galantská predajňa automobilov v pondelok oslavovala svoje 30. narodeniny, zaželať jej všetko dobré a zabaviť ľudí prišli napríklad aj Štefan Skrúcaný, Juraj Bača či energická Giska Oňová. V piatok sa v Galante konala veľkolepá oslava. 30 rokov na trhu automobilovej predajne sprevádzaných úspechmi prišli podporiť mnohí významní umelci, ktorí boli po dlhej dobe bez divákov nadšení, že môžu svojim umením rozdávať opäť radosť. Po tom roku, čo sme zažívali minulý rok, že sa nič nekonalo, každý toto víta a oslavujeme, že znovu môžeme účinkovať, spievať a že ľudia prídu a držia nám palce. Ja som tu tak trošku akoby doma, lebo ja som moderoval pred 10 rokmi 20. výročie vzniku spoločnosti. To znamená, že páchateľ sa vracia na miesto činu. Tak ja som sa hlavne teraz ocitol na mojom bývalom školskom dvore. Ja som sem chodil tu za týmto plotom na základnú školu a toto bola naša družina kedysi, takže toto moja domovská pôda, ja to tu všetko poznám. Podujatie bolo organizované v spolupráci s občianskym združením Integrácia, ktorého cieľom je pomáhať deťom a spájať ich, dávať im hodnoty a ukazovať tie správne vzory. Čiže keď môžeme troška pomôcť k oslave 30. narodenín, tak budeme len rádi, lebo však samozrejme za 13 rokov máme nejaké kontakty. Integrácia ako slovo znamená začleňovanie, spájanie. To je pre všetky deti. To znamená, že aj pre deti zdravé, aj pre deti postihnuté, aj pre deti s nejakým handicapom, či už sociálnym alebo zdravotným. Okrem známych osobností prišli svojim vystúpením potešiť divákov aj žiaci zo základnej školy Gejzu Dusíka a žiaci zo základnej školy na Štefánikovej ulici v Galante. Museli sme sa pripravovať dlho na tú pesničku. A ty si aj vystupovala? Áno. Pôjdeme ešte na atrakcie a potom pôjdeme domov. Nech sa domáce deti môžu predviesť pre ostatných domácich. Čo je tu najlepšie, povedz mi? Najlepšie je to, že všetci spievame a tancujeme. Najviac sa mi páčilo asi vystúpenie Sedmokrások, lebo vystupovala moja sesternica. To je úžasné niečo. Po tých týždňoch, mesiacoch, čo sme boli zavretí, a teraz fakt akože môžeme sa baviť. Aj vnúčka mi pred chvíľočkou vystupovala, takže prišla som ju podporiť. Osláviť úspechy predajne automobilov a jej 30. narodeniny sa rozhodlo aj mesto Galanta. Pán primátor odovzdá Autoprofitu cenu primátora. Ja dúfam kvôli firme, kvôli ľuďom vo firme, ktorí sú nám verní a sú tu s nami mnohí 30 rokov, kvôli rodine, aby teda tá firma, alebo naša firma Autoprofit ešte naozaj ostala takou stálicou a úspešnou stálicou dlhé roky. Ja tieto zážitky len počúvam, ale poznám také príbehy, že si tu kúpil vlastne otec prvé auto a potom priviedol už syna a už bol aj taký prípad, že vlastne detko, syn aj vnuk. Tak už keď je takáto veľká akcia, tak treba prísť a ukázať, že sme tu v Galante a chceme žiť. Petra Sabová, Televízia Krea.